Takže vítajte, predstavujem vám paletku Pumpkin Spice. Pleťovku som si už spravila ako teda make-up, bronzer, obočie, lícenku, highlighter. No a tu už je líčenie s touto kráskou. Na začiatku je potrebné zvoliť si vlastne prechodovú farbu, ktorá pôjde do ohybu viečka. Paletka krásne voní, takže beriem si tento tieň Fall for it a vlastne nanášam ho do prechodu, tak aby sa potom tie farby vlastne peknejšie prepojili. Druhý tieň použijem Pumpkin Spice. Takisto ho dávam do prechodu a vlastne farbu v tom prechode zintenzívňujem. Do vonkajšieho kútika použijem tmavšiu farbu odtieň Cocoa Drizzle a vlastne ten vonkajší kútik stmavujem, aby oko dostalo takú dimenziu. Farbu naberám ceruskovým štecom a poriadne rozblendím. No a na stmavenie vonkajšieho kutika použijem druhú najtmavšiu farbu v paletke, ktorá sa volá Warm and Cozy. S tieňmi sa pracuje veľmi pekne, neopadávajú, pekne sa rozotierajú. A takisto aj ten prechod z jedného tieňa do druhého je super, nerobí to žiadne flaky. Teraz ešte všetko dobre porozmazávam. Aj ten vrchný prechod s takýmto väčším štecom. Znova naberám odtieň Pumpkin Spice, ktorý nanášam nie úplne do stredu viečka, ale skôr k vonkajšej časti. Áno, tu už sú všetky šimrové, krásne, nádherné odtiene. No a ja použijem odtieň Crisp. Predtým si však štetec ešte nastriekam, aby bola farba intenzívnejšia. A nanesiem vlastne na stred viečka. Farba sa preniesla veľmi pekne, aj bola dosť intenzívna, ale zintenzívniť farbu dokážeme aj prstom, keď nanášame. Dôležité je potom ten tieň, ktorý nanesieme prstom, takisto aj zapracovať. Čiže to ešte všetko pekne porozmazávam. Na spodné viečko nanášam opäť Pumpkin Spice a do vonkajšieho kútika, do polovičky Warm and Cozy. Do vnútorného kútika použijem ten najtrblietavejší tieň, ktorý je v paletke, ktorý sa volá Fall Vibes. Tento tieň oko krásne otvorí a prejasní. No a na tento look som použila teda z týchto 18 tieňov 6. Dokončím ešte oči, to znamená linka, špirála, umelé riasy, ústa a hotovo. Do vnútornej vodnej linky použijem ešte prejasňujúcu ceruzku od značky Catrice.
keď si spomeniem na lepenie môj prvý mihalníc, tak poviem vám, bol to horor. Teraz už je to oveľa jednoduchšie, aj keď problémy to robiť môže. No a celý make-up zafixujem fixačným sprejom od Dermacolu. A hotovo. Tak čo, ako sa vám to páči? Ja dúfam, že áno. Takže takto to u mňa vyzerá po točení videa. Všade bordel na stole. No ale vráťme sa k paletke. Takže je to paletka Pumpkin Spice od Too Faced. Obsahuje 18 odtieňov, z toho 6 je šimrových s glitrami a 12 je matných odtieňov. S touto paletkou sa dajú robiť rôzne looky, tak ako aj teplé, tak aj studené. Tiene sa perfektne nanášajú, nejako neopadávajú, možno nejaké tie glitrové, ale naopak tie matné vôbec neprášia. Tieto tiene sú vlastne tie, ktoré sú glitrové. Ostatné, tých 12, je matných. Zaujal ma vzhľad paletky, je krásne magnetická, čiže super dosadne, zatvára sa v podstate ako sama. Je v kovovom prevedení. No a paletku som si zaobstarala z Cult Beauty a stála v akcii nejakých 32 eur. V konečnom dôsledku som s ňou veľmi spokojná a splnila svoj účel. Tu už vidíte nejaké svoče, ktoré som robila, ako aj studených, tak aj teplých podtonov. Tiene pri nanášaní vôbec neopadávali. Na oku sa farba veľmi pekne rozblendila, nerobila mapy ani fľaky. Super. Paletka je použiteľná aj na denné líčenie, aj na nejaké večerné. A naozaj som spokojná, takže odporúčam túto paletu. Na najviac ma ohromil v paletke tento krásny oranžový tieň, ktorý má názov aj ako celá paletka Pumpkin Spice. A je v takej krásnej oranžovej teplej farbe, ale aj ostatné teda tie tiene stoja za povšimnutie. Tento je taký zlatozelený, tento taký dosť zlatistá, ale všetko je to v studenej farbe skôr. Dúfam, že sa vám video páčilo a že si pozriete aj ďalšie moje videá. Majte sa!